Na dverách u lekárov budete môcť nájsť takúto nálepku. Bratislavský kraj začína označovať ordinácie a lekárne, ktorým dal povolenie. Pacienti si tak môžu overiť, či navštevujú riadne evidovaného lekára. Kraj chce takýmto spôsobom reagovať na aféru falošného lekára, ktorý operoval bez toho, aby mal riadnu licenciu. Každý, kto dostane od bratislavskej župy povolenie, zároveň spolu s tým dostane takúto nálepku s vypísaným príslušným číslom. Budeme všetkých presviečať, keďže je to na dobrovoľnej báze, aby si to k ambulancii nalepili, aby sme rozšírili povedomie, že kvalitný lekár nemá problém zverejniť pod takým číslom a ordinuje. Éra takých podvodníkov, ktorí nemajú povolenie, skončila v bratislavskej župe. Na každého sa dá opýtať, u každého sa to dá overiť. Evidenčné číslo z nálepky si môže overiť každý na portáli e-vuc.sk.